Takže ahoj, vítam vás u mojho nového videa a toto video bude, o ničom to nebude, dajme k tomu, dokým mi Star Stable Team nevráti kone, tak asi videá nebudú. Ako vidíte, stáje prázdna a aj mám tu len Jorvika, základa a nič. Lifetimeové veci som si vybrala z obchodu z Molandu a za to môžu tie brambúrky, ak ste si robili z toho srandu a podobne, že oni sú nič, robia si srandu. Toto je vaša sranda, že okrádajú hráčom, napríklad budú vás okrádať SR a lifetimey, je nám to jasné. Takže veci mám tu len lifetimeové a to, čo zostalo na tých hnusných veciach. Napísala som STS od týmu, aby mi vrátili kone a veci, takže majú sa mi ozvať do 48 hodín. Budem rada, keď mi vrátia šíra a podobne, proste mojich koní, ktorých ste videli na videách a podobne. Budeme rada, keď mi vrátia aj tie veci, sety a podobne. Set mám takýto, lifetimeový a to, že sme dostali z úloh. Mám 4 srdce, keď tam boli 100. Hovorila som, ešte staračka by nemínala, ale staračka ešte na tom určite nebola. Potom, jak som si kúkala Friend, tak tu bola len Stacy Potato Butter. Tu som si dala i hneď do ignore a ďalšie dve. Ako viem, že je tu vyše niekoľko potato, robíte si z toho srandu, máte také účty a zastrašujete ľudí. Ale ako vidíte, toto je sranda a zo srandy je prúser. Takže vám chcem povedať, aby ste sa ľudia schopili a nehovorili, že je to len sranda, pretože to sranda není, keď máte v účtu niekoľko tisícov a ešte k tomu máte ešte niekoľko koní. Včera by predali Icelanda a Štíra. Toho som mala dneska naspäť. Ako prídem na účet, nemám klub, nemám Ferrari list a podobne. Vôbec nič nemám. Klub ma stál asi 50 starcoinov, to ma nezaujíma. Šetrila som si na nového konia. Fajn, to chápem, každý ma chápe. Ale akože, my si robíme z toho srandu, robíme si účty z potatova a podobne. Ale pozor, my si robíme z nich srandu, ale niekoľko tu je hackerov a my o tom nevieme a potom im ideme nadávať. Trošku sa schopte ľudia a nerobte si z tohto vážne srandu. Toto není sranda, to je hra, do ktorej idú len peniaze a nič viac. Proste v tomto videu som vám chcela povedať, že z tohto si nerobte srandu a ahoj!